What's up, CC Gang, Tyščinko here. Ako ste si mohli všimnúť, dal som fokus na krásnu budovu, ktorá je za mnou, v mojej kancelárii v Prahe. Dneska si povieme všetko, čo potrebuješ vedieť o inflácii. Cítiš sa, že za rovnaké peniaze si kúpiš menej ako minulý rok? To je inflácia. Všeobecný rast cien. Peniaze postupne strácajú hodnotu, lebo za 10 eur nakúpiš menej veci ako kedysi. Infláciu merajú indexy ako CPI, index spotrebiteľských cien, a PPI, index výrobných cien. Jednoducho, CPI ukazuje, koľko my platíme za tovar v obchodoch, kým PPI sleduje, koľko platia za tento tovar jeho výrobcovia. Prečo je inflácia dôležitá? Lebo ovplyvňuje, koľko zaplatíš za pivo, nájom, nové tenisky, nový drip a úplne všetko. Ale aj to, či ti zamestnávateľ zvýši tvoju výplatu. Trochu inflácie je úplne normálna vec, ale ak je privysoká, tak naše peniaze strácajú veľmi veľa hodnoty a kúpime si za nich menej a menej tovarov a služieb. Preto centrálne banky bojujú o to, aby ju držali v normále. Ako normál sa bere 2% inflácie za rok. OK, pokračujeme ďalej. Ďalšie video nájdeš v profile CryptoCartel vo výberoch.